Národná agentúra pre rozvoj malého a stredného podnikania bola založená v roku 1993 za účelom podpory sektora malého a stredného podnikania, zvýšenia jeho konkurencieschopnosti a uľahčenia prístupu ku kapitálovým zdrojom. V spolupráci s Vienna Business Agency a Združením mladých podnikateľov realizuje projekt Twin Entrepreneurs. To, kde sme dnes, je jedno z prvých aktivít projektu, respektíve prvou sériou aktivít projektu. Sú to expertné workshopy, ktoré bude ich teda celkovo 12 a teraz sme završili tú prvú sériu, v ktorej ich boli 4. Od jesene 2013 budeme realizovať druhú sériu workshopov, taktiež budú 4 a tam sa bude dať prihlásiť stále. Treba len sledovať stránky projektu, ak je to vidno www.twinentrepreneurs.eu alebo takisto stránky Národnej agentúry pre rozvoj malého a stredného podnikania www.nacme.sk, kde budú ďalšie podrobnosti o tom, ako sa môže prihlásiť človek, aké sú ďalšie aktivity projektu. Treba sledovať webové stránky. V priebehu 2 rokov trvania projektu majú mladé firmy jedinečnú príležitosť bezplatne získať pre svoje podnikanie potrebné manažérske, legislatívne alebo kultúrne know-how, prípadne nájsť si rakúskeho biznis partnera pre spoločné podnikanie. Zástupcovia mladých firiem sa zúčastňujú na bezplatných workshopoch a coachingových sedeniach pod záštitou zahraničných lektorov. I run a seed fund based in Austria. V Rakúsku mám fond Speed Invest a investujeme do nových projektov a technológií. Počas tohto workshopu sa chceme podeliť o naše skúsenosti, čo ako investor hľadáme, ako sa pripraviť, ak nás chcú od investora osloviť, ako sa dá o svojom biznise uvažovať globálne a ako sa dostať na stupeň medzinárodného úspechu. Tento workshop je zameraný najmä na slovenských živnostníkov, ktorí len začínajú podnikať a samozrejme potrebujú peniaze od investorov. Ja sa im snažím vysvetliť, ako ich majú čo najlepšie osloviť a akú majú mať víziu o svojom biznise. Snažíme sa spojiť startupové scény vo Viedni a v Bratislave, ktoré majú k sebe blízko. Aj preto sa workshop volá Twin Entrepreneurs. A akú majú workshopy odozvu u samotných účastníkov? For me it's a great opportunity. Pre mňa a mojich partnerov je to úžasná príležitosť. Som rád, že sme boli vybratí. Je fajn stretnúť kolegov z Bratislavy. A tento workshop, podporený vašou i našou vládou a fondom regionálneho rozvoja, je fantastická príležitosť. A ja dúfam, že v budúcnosti bude táto spolupráca medzi dvoma krajinami a mestami napredovať. Rakúsko je pre mňa veľmi blízka krajina, hovorím teda aj po nemecky a vždy som uvažovala nad nejakou expanziou na tento trh, nakoľko je to veľmi blízko, je to zaujímavý, rozvinutejší trh a nakoľko robím so seniormi, tak je to samozrejme ešte zaujímavejšie, lebo tam tí seniori samozrejme majú aj vyššie príjmy a sú možno aj internetovo zdatnejší. Ja mám v podstate firmu, ktorá sa zaoberá seniormi tak komplexne. Máme v podstate web stránku, ktorá obsahuje produkty, sa tam dajú zakúpiť špeciálne pre seniorov. Informujeme o rôznych službách a máme tam v podstate poradne, ktoré sú zadarmo pre seniorov a pre ich príbuzných. A v podstate do budúcna z toho chceme spraviť taký komplexnejší portál aj s rôznymi sociálnymi funkciami. Čo očakávam a čo už sa mi aj vlastne naplňa je, že som si našla nových priateľov, vlastne Rakúšanov a spolu s nimi už uvažujeme nad nejakými spoločnými možnosťami spolupráce. Dokonca s jedným kolegom sme sa už dohodli na nejaké konkrétnej spolupráci, takže to je pre mňa veľkým prínosom vlastne mať tú možnosť akoby toho neformálneho networku v tom Rakúsku tiež získanie. S agentúrou pre malé a stredné podnikanie spolupracujem v podstate teraz len tento rok, nakoľko som sa minulý rok zúčastnila súťaže Podnikateľka Slovenska, kde teda sa mi podarilo uspieť. A tak som si povedala, nakoľko tá súťaž je pre mňa veľmi zaujímavá, kvôli tomu, že teda podporujú podnikateľky v rámci Slovenska, nie len v rámci Bratislavy, ale v rámci celého Slovenska. A tak som sa rozhodla, že tento rok budeme aj podporovať túto súťaž. Ja som sa rozhodla podnikať v internetových médiách, nakoľko tá tlačová forma tu je už nejaký ten rok, pár rokov. A tým, že som vždy inklinovala k tým novým technológiám, takže som sa rozhodla vyrobiť časopis, ktorý je čisto v elektronickej verzii a ponúka novinky alebo inovácie, ktoré jednoducho do tej tlačovej formy nedáte. Určite takéto workshopy pomôžu, nakoľko aj keď teda vám nepovedia, ako to máte presne urobiť, ale určite vám dajú námety, ktoré vám pomôžu potom pri tých ďalších krokoch. A naozaj
zohnať dneska investora na či už startup alebo akýkoľvek projekt je ťažké. Minimálne posunúte sa niekam, utvorene si vlastne obzor. S každou prednáškou, kde idem, vždy sa možno jednu, dve vety, myšlienky, čo mi minulý týždeň ešte stále tú myšlienku mám v hlave, ešte stále nad tým rozmýšľam. Svoj projekt, aký máte? Svoj projekt? Pôvodne to chcelo byť, že vlastné bývanie, vyriešiť niečo ako s Trabantom vyriešili mobilitu v Nemecku, tak sme chceli toto robiť a zistil som, že toto je mimo. Absolútne, takýchto je veľa a nikto z nich nepredáva, takže ideme cez zdravé bývanie. Už robíme aj na rakúsky trh, ja som v Rakúsku začínal, takže robíme aj v Čechách, robíme aj na Slovensku. Niečo ako slovenský trh neexistuje. Stredoeurópsky trh. Twin Entrepreneurs je jedným z viacerých aktuálnych projektov Národnej agentúry pre rozvoj malého a stredného podnikania, prostredníctvom ktorého agentúra napomáha k zlepšeniu podnikania malých a stredných firiem na Slovensku. Projekt je spolufinancovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, programu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika, Rakúsko. Martina Činovská, Televízia Bratislava.